Založit v Navigu projekt můžete během několika sekund. Stačí přidat nový projekt. Na začátku je potřeba definovat název projektu. V případě, že používáte pro projekty vlastní číselnou radu, přidajte vlastné číslo. V opačném případě vám Navigo vytvorí automaticky generované číslo podle aktuálního roku a poradia vytvorenia projektu. V prípade, že sa jedná zatiaľ o príležitosť, môže to byť napríklad výberové konanie, na ktorom už chcete sledovať náklady, ale neviete, či projekt získate, vyberte príležitosť. Ak je projekt získaný, zvolte zakázka. Z databázy kontaktov vyberte, pre akého zákazníka budete projekt realizovať. A zodpovednú osobu na projekt. Môžete určiť, ktorá časť firmy má projekt na starosti. Predvolené nastavenie je celá firma. Môžete vybrať aj nadradený projekt. Môžete mať každý stupeň projektovej dokumentácie vedený ako samostatný projekt a nadradeným projektom môže byť matka, ktorá ich zjednotí a vďaka tomu môžete vyhodnocovať viac projektov ako jeden celok. Ďalej môžete vybrať vami predefinované kategórie. Kategórie si môžete vyrobiť neobmedzene podľa vašich potrieb v nastavení. V prípade, že ste zvolili príležitosť a nie zakázku, môžete si vyplniť aj obchodné očakávania projektu. Pomôže vám to s filtráciou v prípade, že máte veľa rozpracovaných príležitostí. V prípade zakázky môžete vyplniť zmluvný dátum. Tieto údaje sú iba informačné, neprepisujú sa do plánu projektu. Týmto sme založili projekt. Ako prvé je dobré pri každom projekte definovať jeho finančný a časový rámec. Zapíšeme plánovanú cenu projektu. Jedná sa o cenu, ktorú budete klientovi fakturovať. Navigo vás hneď upozorní, aby sme si odkrojili plánovaný hrubý zisk. Doporučený minimálny zisk môžete upraviť v nastaveniach. Rovnako môžeme mať aj rezervu na projekte. Vidíme, koľko nám ostalo na plán nákladov, ktoré môžeme neskôr rozdeliť medzi vlastnú prácu a subdodávky. V Navigu sa typicky plánuje finančný rozsah v ľavej časti a časový v pravej. Definovať časový rozsah projektu môžeme viacerými spôsobmi. Záleží, ktorý vám vyhovuje najviac. Zo zmluvy môžeme vedieť začiatok a koniec projektu. Tiež môžeme zadať dátum začiatku a približný čas, koľko nám projekt zaberie. Prípadne pokročilé plánovanie. V priebehu projektu môžeme pridávať a meniť stav dokončenia projektu na základe vlastných odhadov. Zaškrtávacie políčko Plán aktivován predstavuje možnosť vytvárať koncepty. Naplánovať veľké projekty môže trvať aj niekoľko hodín alebo aj dní. V takom prípade je lepšie plán nechať neaktívny. Môžeme tak naplánovať napríklad vlastnú prácu na celý projekt a aktivovaním sa rozpošľú notifikácie užívateľom. Rovnako sa nám neukazujú teplomery, pokiaľ nemáme aktivovaný plán. Vidíme, že aktiváciou projektu sa nám objaví prvý teplomer. Plná čiara predstavuje plán nákladov. Bodkovaná obsahuje plánovaný hrubý zisk a rezervu. V tejto chvíli by ste mali začať vytvárať plán projektu zo subdodávok, plánov typu prací, alokácií, plánovaných príjmov, milníkov a zmluvných dátumov. Pokiaľ chcete mať projekt štrukturovaný, aj elementov VBS. Doporučujeme plán vytvárať na záložke VBS, ale rovnako dobre ho môžete založiť aj na záložke peniaze alebo Gantt. Až už začnete kdekoľvek, budete editovať vždy ten istý plán a budete môcť neskôr pracovať na ľubovoľnej záložke. Zmeny sa vždy prepíšu. Základné údaje vidíme aj v zozname projektov. V prehľadu projektu sa nám vytvoril graf Analýza dosažené hodnoty. Ten sa nám bude v priebehu práce na projekte plniť dôležitými údajmi, vďaka ktorými rýchlo vyhodnotíme stav projektu a rozdiel plánu oproti realite. V prípade, že budete vyplňovať priebežný stav dokončenia, bude graf zobrazovať aj krivku dosiahnutej hodnoty. Pri nastavovaní Naviga môžete v systémových nastaveniach upraviť niektoré možnosti o pláne. Prajeme vám veľa úspechov pri práci na vašich projektoch.